Ahojte priatelia, dnešná téma bude ako tradovať správne, čo by sme mali robiť, aby sme v tradingu robili tie správne činnosti, akým spôsobom by sme mali v tradingu postupovať a samozrejme si povieme aj nejaké príklady a prejdeme rovno k veci, takže toto video sa bude snažiť ukazovať, aby malo nejakú hodnotu, samozrejme ako každé jedno video a preto si prejdem hneď od začiatku. Takže na začiatok by sme mali vedieť, že pred každým aktívnym tradingom by sme mali mať samozrejme prípravu. Tá príprava nám hovorí jasnou rečou. Tá príprava nám hovorí o tom, kedy a za aké okolnosti môžeme vstupovať long a samozrejme na akých miestach a kedy a za akých okolností môžeme vstupovať short a na akých miestach. Toto by sme mali mať jasne a predom definované práve v príprave, pretože príprava vyhráva samozrejme naše performance. A to je veľmi jasne dané. Pokiaľ si niekedy už niekto prišiel a jednoducho po svojej práci si sadol ku kompu, nemal si tam žiadnu prípravu, nemal si tam v podstate nič, tak si možno že povedal, OK, tak toto vyzerá na short, tam by sa to mohlo otočiť. Jednoducho si prišiel z roboty, zhodil si veci a hneď si sadol ku kompu a ideš obchodovať, ideš tradovať. A tu samozrejme by som chcel povedať, že toto sú veľmi, veľmi zlé nastavenia. Sám som tým prešiel, takže opäť veľmi často, respektíve väčšinou hovorím z mojej skúsenosti a samozrejme a skúsenosti z mojich klientov alebo s kolegov, s ktorými som stál v kontakte, ale väčšinou samozrejme toto trafí každého jedno tradera samozrejme presne po hlavičku. Takže pokiaľ si veľakrát prišiel z roboty, jednoducho chcel si tam vletieť a vidíš, OK, máme tam setup, máme tam nejaký signál a nespravil si žiadnu prípravu, tak je veľmi pravdepodobné, že ten trade pôjde do stopky. A tu by som ti chcel povedať, že najhoršie, čo sa môže stať, pokiaľ ten trade ti vyjde. Pretože tvoj mozog si zapamätá, že ty keď prídeš rovno z práce, staneš si ku kompu, tak dokážeš veľmi krásne identifikovať, kam by sa to mohlo zvrtnúť, alebo naopak, či by ten trend mohol pokračovať, alebo tá balance by mohla pokračovať, to už je úplne jedno. Ale tvoj mozog si zafixuje, OK, ja som prišiel po robote priamo ku kompu, nerobil som si prípravu a ten trade mi vyšiel. Samozrejme, my vieme, že môžeme urobiť aj 100% prípravu a ten trade nemusí výjsť. A je to úplne OK, pretože trading nie je 100%. Ale čo ti chcem teraz povedať? Chcem ti práve vysvetliť, že pokiaľ ten trade vyjde, tak ten trade vyjde len z jednou dôvodu, pretože ten trh ide len hore alebo ide dole. Takže ty možno, že práve v tú chvíľu budeš mať šťastie a to je práve to najhoršie, že pokiaľ tým tradom ešte zarobíš pekné peniaze alebo si spravíš nejaký plus alebo spravíš nejaký funding projekt, je to úplne jedno. Ale najhoršie je, pokiaľ ťa to odmení, pretože tvoj mozog si zaznamená, že tak je to správne, tak je to dobré, OK? Takže tu by som ti chcel povedať, že pokiaľ robíš tieto chyby, tak samozrejme, mal by si si po práci dať nejakú studenú sprchu, alebo dať si sprchu, trošička si oddychnúť, mal by si stíšiť tvoje emócie, povedzme z tvojej práci, emócie, pokiaľ si bol niekde na rodinnom stretnutí alebo s kamarátmi, je to úplne jedno. Ty potrebuješ zísť dole. To znamená nejaká krátka meditácia alebo studená sprcha. Takže toto samozrejme radím aj mojim klientom. A ja by som ti chcel povedať, že pokiaľ by sme my boli na vojne a pokiaľ by nám generál povedal, OK, o 6:00 ideme útočiť. A my pritom nemáme žiadnu prípravu. My nevieme, kto ide utočiť, kto ide akými zbraniami utočiť, my nevieme, aké máme pozície, my nevieme nič. Tak čo myslíš? Kto by vyhral tú vojnu? Tí, ktorí by zaútočili, alebo tí, ktorí by bránili? A ti garantuje, že tí, ktorí by zaútočili, by asi veľmi ťažko tú vojnu vyhrali, pretože pokiaľ ich do vojny bez prípravy, tak je to asi veľmi jasné, že tú vojnu asi veľmi ťažko vyhrajú. Takže tu by som ti chcel povedať, takýto maličký odkaz, že tá príprava je veľmi, veľmi dôležitá. Pretože pokiaľ nemáš prípravu a ten tréti vyjde, tak je to samozrejme veľmi zle, pretože si bol odmenený za prácu, ktorú si nevykonal a samozrejme nebylo to podľa žiadneho trading plánu. Pokiaľ máš nejakú prípravu, tu si zaznačíš, povedzme, tu bude tvoja long zóna, povedzme, tu môže byť takisto tvoja long zóna,
to môže byť takisto tvoja long zóna, vykopneme low, vrátime sa, výber liquidity, veľmi veľa traderov na to hrá a ideme jednoducho longy a pozrieme si, čo tu ešte máme z minulosti, nemáme tam aktuálne nič, pretože nemám to veľa načítané. A ty jednoducho bude sieť, môžeme si to zondať. To je úplne jedno. Keď sme mali tak blízko pri sebe. Ty máš jasný plán. Máš jasný plán. Prvá zóna long, druhá zóna long, tretia zóna long. A teraz, čo sa stane? Ty jednoducho máš podľa tvojej analýzy spravené, že ideme longy. Takže ty tu môžeš vstúpať na výber liquidity. Táto sviečka, povedzme, ti zatvára do tvojej zóny a možno, že ideš long. Dostávaš stop, OK. Je to podľa pravidiel. Ďalšia zóna, máme tu value around low, máme tu nejaký knot, tam by sa to už malo otočiť. A ty ideš, OK, opäť na zóne, long a čakáš. OK, ďalšia stopka. A tu veľmi veľa traderov práve začne zlyhávať. Prečo začne zlyhávať? Pretože začnú robiť práve naopak proti svojmu plánu, pretože dostali dve stopky a prichádza tam frustrácia, ale naopak prichádza tam tá emócia, ktorá ti hovorí, že tá stratégia nefunguje, trading nefunguje a ty začneš robiť hlúposti. Ten trh opäť znova padá, ty si tu vyhodnotil, že máme tu samozrejme trend. To vidí každý, to vidí aj obyčajný škôlkar. Keď sa spýtate vášho syna, tak vám povie, že toto je short trend, pretože ten trh padá. A naopak, ten trh príde, vytvorí takýto krásny knôt a ty namiesto, aby si tam vstupoval, tak ty tam vstupovať nebudeš, ty si povieš, OK, táto zóna bola longová, takže keď teraz na ňu prídeme, tak my to ideme shortovať. Túto budeme shortovať namiesto toho, aby sme tu brali long, pretože tak nám to povedali naše pravidlá a my to jednoducho nevezmeme a budeme to shortovať. Tak jedna stopka, druhá stopka, tretí long sme nevzdali, pretože my vidíme short trend a bereme tretiu stopku. A tu to už začína poriadne vreť. Tu to začína extrémne vreť, pretože my sme tu prepásli krásny long, pretože už sme tu mohli brať 40 tikov, tu sme mohli mať 2x po 20 tikov stopky, čiže tu už by sme mali plus. Ale keby sme to držali, povedzme, na celý tento obrat, tak by sme mohli z toho vyskočiť s krásnym plusom, pretože ten trh prišiel. Ale my to samozrejme nikdy nevieme. A tu je teraz otázka, ako by som to mohol vylepšiť. Takže ty by si si mal robiť každý jeden deň svoj review. To znamená, že OK, prvá zóna, máme tu nejaké lokálne low, pokiaľ to vyberieme, ideme long, alebo počkáme si radšej na tú value. OK, takže toto si povieme, toto vyhodnotíme, OK, toto nie je bohviaké a preto by sme tú zónu mohli vyhodiť, pretože z dlhodobého hľadiska nám nemusí prinášať nejaké pekné výsledky. OK, takže tú zónu vyhodí, máme tu. OK, bereme jeden stop a ďalšia zóna nám hodí, povedzme, stopka, 20 tikov a bereme po výpuk 90. Ale samozrejme, my nevieme, čo sa stane. Ale pokiaľ sa to stane, tak samozrejme ten trh nám nasype. Ale pokiaľ ten trader spraví to, že prvú ide stopku, druhú stopku a potom si už neverí a naopak bude obchodovať ten trend na svojej buy zóne, pretože on si samozrejme bude mysleť, že keďže taký short trend, prečo ho pak ide stále long? No, použiaľ. Pokiaľ máš podľa tvojej analýzy, že má byť 3x long, tak ideš 3x long. Pokiaľ je tvoja analýza, máš tam 5x long alebo 2x short, je to tvoja analýza, pretože ty si robíš tú analýzu na základe tvojich skúseností, na základe tvojich stratégie. Samozrejme, tvoje stratégie nevidím, ja neobchodujem tým spôsobom, ale môže byť. Naopak, niekto môže obchodovať, že pokiaľ ten trh padá, tak obchoduje na červenej sviečke. Že hľadá nejaký stup na červenej sviečke. Ja osobne tak neobchodujem, pretože je to vždy, ako keby niekto po tebe házal ten krvavý nôž a ty jednoducho sa ho snažíš chytiť a otočiť, je to veľmi nebezpečné, ale na druhej strane, pokiaľ dokážeš chytiť, tak samozrejme máš ten najlepší stup. Takže ty musíš vyhodnotiť, čo je pre teba, pre tvoju stratégiu, pre tvoj setup práve to najlepšie orchové. OK? A tuto to opäť prichádza. Pokiaľ ten klient, alebo ten trader dostal stopku, tu bol tvrdol, dostal stopku, má 3 stopky a ten trh vyletel. A tu samozrejme, tu už vám garantujem, že tu ho už išlo doslova poraziť. A v tejto fáze samozrejme už sa nedá obchodovať, pretože vidíte, sa tu vytvorila range. A ten trh ide stále hore-dole. A my vidíme, že ten trh robí stále trendy,
robí nejakú akumuláciu, robí ďalší trend a opäť trend, trend. Toto sú všetko trendy, pokiaľ si to pozriete na minútové grafy, tak tu môžeme vidieť, že toto je jednoducho trend. 95 tikov, korekcia, 80 tikov, 70 a ďalších 120. A tu vidíme, že ten trend, akým spôsobom sa to robí, tak je to veľmi nepekný trend, tu môžeme vidieť. Tá hra sa aktuálne maličko mení, pretože my môžeme vidieť, že každé high, ktoré sa vykopúva, tak nastáva extrémna otočka. To vidíme, vykopol sa toto low, otočka, vykopla sa high, otočka. Čiže aktuálne my nemáme v trhu veľmi dlhodobých obchodníkov, tí, ktorí dokážu tým trhom krásne hýbať, a to môžeme samozrejme vidieť na tomto príklad. Takže dávajte si pozor, pokiaľ máte svoje zisky, tak nečakajte také veľké RRK, ale možno si tie zisky berte skôr, pretože tu môžete vidieť, že pokiaľ očakávame, že ten trh bude letieť, prišla otočka a ten trh opäť padá. Čiže vyberá sa stále low alebo high, pretože aktuálne ten trh neposúvajú tí veľké obchodníci, ale aktuálne tí veľké obchodníci sú na dovolenkách, preto môže vidieť. Môžeme tu vidieť, máme tu low, trh prišiel, vykopol a opäť spravil ďalšiu korekciu. Máme tu high, trh prišiel, vykopol a ďalšia korekcia 50 tikov. A ideme dokola tým istým spôsobom. Tu môže vidieť, trh to vykopol, spravil korekciu. Toto high, samozrejme opäť vykopol, ďalšia korekcia. OK, takže dokola sa robí táto hra. Ale samozrejme, myšlienka práve dnešného videa je práve tá, že mal by si robiť prípravu. To znamená, tá príprava by mala pozostávať samozrejme z tvojich stratégií, podľa čoho robíš svoje stratégie, podľa čoho koduješ, podľa čoho analyzuješ, a samotný trading je už len výsledok tvojej analýzy. Takže toto by si mal mať samozrejme zmaknuté, a ešte raz si to pripomeniem, vojna sa vyhráva samozrejme v príprave a nie už v samotnom boji. Pokiaľ máš kvalitnú prípravu, tak tá pravdepodobnosť je na tvojej strane, pretože pokiaľ si urobíš prípravu, tak si vyznačíš povedzme nejaké zóny. Tie zóny môžu byť nakreslené zóny, môžu to byť nejaké levely, môžu to byť nejaké lokácie, na ktorých ty chceš obchodovať. Pretože veľké inštitúcie, tí big players, oni neobchodujú hocikde, oni si vyberajú práve tie najlepšie levely alebo tie najlepšie lokácie, na ktorých by si mohli vybudovať svoju pozíciu a brať si z toho zisky. Takže toto je veľmi dôležité, aby si pochopil hru toho tradingu. Dobre? Verím, sa ti toto krátke video páčilo. Pokiaľ sa ti páčilo, budem veľmi rád, pokiaľ mi zanecháš like. Budem veľmi rád, pokiaľ sa podeliš o tvoju skúsenosť tradingu, pretože ja si myslím, že tieto skúsenosti, ktoré som ti aj dneska predstavil, tak má každý jeden trader. A ver mi, že každý jeden trader, pokiaľ chce byť úspešný, tak si najprv musí prejsť peklo. To znamená, najprv musí stratiť dostatok peňazí na to, aby dokázal vôbec obchodovať. Pretože pokiaľ trader nestratí žiadne peniaze, tak je stále nejako emocionálne viazaný k tomu tradingu. A samozrejme, pokiaľ ten trader stratí tie peniaze, tak vlastne zistí, že nestratil nič, pretože sú to stále len a len peniaze. A vtedy tá emocionálna prepojatosť nie je až taká silná, respektíve nie je vôbec silná, pretože ten trader vie, že pokiaľ nejde o život, tak nejde o nič. A pokiaľ ide o peniaze, tak sú to len peniaze, a tie peniaze sa dajú zarábať každým iným dňom, každú jednu sekundu, každú jednu minútu. Dobre? Takže ja samozrejme mojich klientov masterclass učím veľmi jasne definované lokácie, veľmi jasne definované stratégie, veľmi jasne definované setupy, veľmi jasne definované typy dňa, či sme aktuálne balance alebo trend. Toto všetko ja učím v môjom program Masterclass, ktorý začínam, respektive spúšťam druhé kolo, 1.9. Už v podstate máme tam všetky miesta obsadené, ešte môžem zjať maximálne nejakých náhradníkov, pokiaľ by niekto vypadol. Takže pokiaľ má ešte záujem, tak napíš samozrejme karina@skalmaster.sk a Karina to má všetko na starosti, ona to skontroluje tých ľudí, a samozrejme 1.9. spúšťam ďalšie kolo tohto veľmi profitabilného systému. Takže samozrejme, prajem ti krásny pondelok a úspešný štart do tohto týždňa. Ahoj!